Kúpil som si pivo Nymf, ktoré sa údajne vyrába v Tesalonikách. Toto pivo som ešte nemal, tak ho idem vyskúšať. Nymf. Výlet na ostrov Kréta začína. Ahojte. Píše sa 16. jún 2024, je 8 hodín ráno a nachádzam sa na ostrove Kréta. Mám za sebou nočnú plavbu z Pireusu do mesta Heraklion loďou, ktorá sa volala Ariadne. No a nie som veľmi vyspatý, som celkom unavený, nakoľko som sa dobre nevyspal. Mal som rezervované miesto na lodi, na ktoré keď som prišiel, tak tam boli policajti s väzňami, ktorí sa na mňa pozerali, ako keby som bol špión, ktorý mapuje terén. Tak som si musel nakoniec nájsť iné alternatívne miesto a to nebolo veľmi pohodlné, takže som sa nevyspal. No a následne po plavbe dorazil som o 6 ráno, celá plavba trvala 9 hodín a následne som potom autom prešiel 70 km a hľadám teraz miesto, kde sa naraňajkujem. Nachádzam sa v predmestí mesta Retimno, ktoré sa volá Platanias. Plavba loďou stala 35 eur na osobu a 70 eur za auto. Mám v pláne tu pobudnúť 2 týždne a venovať sa viacej západnej časti ostrova, nakoľko minulý rok som bol na východnej časti. Uvidíme nejaké nové miesta. Tak toto tu vyzerá. Sú tu hotely, domčeky, tak ako všade inde. Čo sa týka ostrovov. No a stále hľadám nejaké miesto, kde sa naraňajkujem. Tu majú aj takýto bazén. V tomto videu som sa rozhodol aj rozprávať, hoci sa mi moc nechce. A pokúsim sa pridať aj automatické titulky. Ak mi to nepôjde, možno budem kontaktovať zákaznícku podporu. Check-in v ubytovaní mám až o druhej po obede, takže zatiaľ zajdem pozrieť na pláž. Na zákazníckej podpore by mi mohli vysvetliť, ako zapnúť titulky automatické, aby to fungovalo. Zároveň by mi mohli vysvetliť, ako fungujú metriky. A teraz sa nachádzam na pláži, ktorá sa volá Platia. Pozrite sa na to, aká je tá pláž veľká, siaha do veľkej vzdialenosti. Jedna strana, druhá strana, voda je čistá. Takže tu sa pôjdem asi okúpať, ale najskôr musím obliecť plávky. Dám si plávky, použijem opaľovací krém 30 a vyberiem sa na Platanias pláž.
Prečo som to asi zle vyslovil, tak musím to ešte raz. Platanes, aby to automatické titulky vedeli rozoznať. Už som skoro pri aute, ktoré som odparkoval celkom ďaleko. Ale presuniem sa bližšie, že bude to fajn. Som zvedavý, či budú automatické titulky fungovať. Musím vyberať správne slova, aby to chápalo význam a súvislosť mojich slov. Tak. Teplota morskej vody je o trochu studenejšia ako na plážach v Aténach a okolí Atén, ale dá sa to zvládnuť. Toto mesto Retimno sa nachádza približne 80 km západne od hlavného mesta Heraklion. V Retimne je 32 694 obyvateľov a je tak tretím najľudnatejším mestom Kréty. Tento región je bohatý najmä na históriu minojskej civilizácie, ktorá pôsobila východne od mesta. Samotné mesto začalo vznikať až vtedy, keď sa benátski dobyvatelia rozhodli postaviť medzi Heraklion a Chánio ďalšie mesto slúžiace najmä ako obchodný prístav. Takže trošku nejaká tá informácia. A tá voda je celkom teplá, porovnateľná s vodou v Aténach. Teplota je fajn, ale viditeľnosť pod hladinou nie je veľmi priaznivá. Chcelo by to trošku čistejšiu vodu s lepšou viditeľnosťou. Ak by ste si tu chceli prenajať auto, tak cena na deň je od 40 eur, 45, 50 eur na deň. To znamená, že ja tým, že som si tu auto transportoval loďou, tak som ušetril minimálne 540 eur.
and Beach tam tým smerom. Dnešný deň je úvodný deň cestovateľskej propagandy. Ale skutočná cestovateľská propaganda započne zajtrajším dňom. Dneska je úvodný deň, zatiaľ len tak oddychovo pospať, oddychnúť po dlhej plavbe v noci, počas ktorej sa nedalo spať. A teraz idem dať ešte pivo na pláž a to by bolo tým pádom všetko na dnes. Ešte si môžete pozrieť kaktusy. Páčia sa mi tieto vysoké trávy. Ako v džungli. Ajde. Toto miesto vyzerá, ako keby tu vyrábali archeologické predmety, ktoré potom predávajú do múzeí. Kúpil som si pivo Nymf, ktoré sa údajne vyrába v Tesalonikách. Toto pivo som ešte nemal, tak ho idem vyskúšať. Nymf.